12. decembra oslávila nevšedné životné jubileum pani Anastázia Horňáčková. V deň jej 90. narodenín prišiel oslavenkyni poblahopriať primátor Zdenko Čambal. Ku gratuláciám sa pripojila Mária Votrubová z oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva. Jubilantka v družnom rozhovore okrem iného zaspomínala na časy mladosti v rodných Kbeloch, na život s manželom, s ktorým spoločne prežila takmer 4 desaťročia. V roku 1988 ovdovela. O 10 rokov neskôr jej osud vzal aj jediného syna. Veľkou oporou je dcéra Danka a zať Ivan. Dni na zaslúženom odpočinku jej spríjemňujú dvaja vnúci a dve pravnúčatá. Detstvo som mala pekné. Včíluž toto zase sa vám, aj keď som sa vydala, nemiela som muža, že by mňa byl, lebo zekiroval. A včíleky zase mám dobre, lebo kole mňa biehajú všetci, poviem vám pravdu. Jak Danka s Ivanem, tak aj vnúci. Už mám aj vnúča, pravnúčatka. Pani Horňáčková prežila pracovný život v bývalých pečivárňach a najmä v lanárskych a konopárskych závodoch, kde pracovala ako pomocná kuchárka. Nadobudnuté umenie a neutichajúcu záľubu vo varení i pečení oceňujú aj dnes predovšetkým jej najbližší. No všetky najradšie kvary momášky, lebo oni ich ľúbia a pečú. Jubilantka nás prekvapila svojou vitalitou a iskrou v očiach, ktoré by jej mohli závidieť aj oveľa mladší seniori. Zrak i sluch jej zatiaľ slúžia, ťažšie sa jej však chodí, ani ruky nevždy poslúchajú tak, ako by mali. Dokáže sa tešiť z maličkostí. Dni na zaslúženom odpočinku si oslavenkyňa spríjemňuje všetkým, čo jej prinášalo a stále prináša radosť. Rada čítam. Luštím plížovky. To. Tak. Vlastne aj 8 smerovky, aj krížovky. A pozeráte, povedzme, aj televíziu. Zaujíma vás dianie okolo? Samozrejme, že sa dívam. Dívam. Pani Horňáčková berie život taký, aký je, s pohodou a dobrou náladou. Jej najväčším prianím je to, čo si želá a zdá každý v jej veku. Len zdraví od Pána Boha. Nic. To je to najdôležitejšie. Zdraví. Lebo keď je zdraví, je všetko. Verme, že osud dopraje pani Horňáčkovej naďalej sa teší z radostí tohto sveta a že jej vyplní i toto jediné prianie. V mene našej televízie jej želáme ešte mnoho ďalších dní prežitých v zdraví, v šťastí a v spokojnosti v kruhu najbližších.